Takže čaute, ja vás tu vítam u pokračovania mojej série LP číslo 2, alebo Let's Play. Dneska som sa vydal, chcel by som to preskúmať, toto tu všade. A vlastne sa pozrieť, či tu nie sú nejaké irony, možno že diamanty a uvidíme čo všetko. Takže ja sa vrátim ku domu. Uhlie nemám, bolo by dobre, keby som nejaké našiel. No ale to je asi ťažké, lebo uhlie mi treba na torče a ešte sapling. Tak, uhlie nemáme, iba charu uhlie. Ak nevadí, aspoň si spravíme nejaké torče. 24 torčov, to je malo stačiť. To mi netreba, teraz to tiež ne. To je si sem. A môžeme ísť. Dobre. Ešte krompač mám, tak si ho robiť nebudem, ale to iba tak. No tak sme zasa tu. Kam sa vybereme. Asi preskočím na tú druhú stranu. Ale som mal nejaký parkourista. A iron. No a ja som vyložil tie sumané, tak to skúsim nejak obísť. No, že sa to nestratím, lebo potom som ironík. Si tu položím. Tak, a si ho vysekám. Som sa aj spravil veci z ironu za chvíľu. Tu ešte je. Tak teraz keby tam nejaký creeper našiel dig tohto, jaj, už som neprežil. No a počujem tú lávu, neviem či aj vy, ale zvuky mám naplno. A ja tu počujem lávu, tak tu nejdem. No tu je nejaká láva, no. Aj diera. Vlastne sme sa dostali tu dole, no. Tam vidím ešte iron. Nech spadnem do lávy, nechcem spadnúť do lávy. Tak. Tak, ešte tu si trošku naťažím. Najprv off screen. Sekám stromy a už strácam hlad normálne. Som musel spraviť off screen a teraz. Ach ja. Takže sorry za menší off screen, ale mal som nejaké tie problémy, takže to si nevšimajte. Akurát som našiel prasa, tak si ho killnem. Dig lava. Nie, prasiatku, nechod tam. Veľmi nechcem chodiť po týchto lesoch, lebo ani vlnu nemá, že by som sa vyspal a skeletoní. Ty kokso. Je prvýkrát, čo ich tu vidím. Ice, slice, ice, slice.
Dobre, takže ja zatiaľ nechám, pojem do screenu, počkám, kým sa mi vypálí to uhlie, takže ďakujem zatiaľ. Dobre, takže pokračujeme, zatiaľ sa ešte pálí, preto to dám do screenu, aby sa to rýchlejšie pálilo. Takže spravím si jeden krompáč z ironu, spravím si jeden med z ironu, potom by som si mohol spraviť sekerku z ironu. A to asi všetko, zatiaľ nepotrebujem. Tu. Keď tak si za chvíľu vyrobím výbavu. Rozmýšľam, koľko mi ide. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na blnko. 4 a 4. Či 2, 2 to je 4, 8. 12, 3 a 3 je 9. No tak možno, že by to malo vystačiť. Takže prvé blnko. Počujem tu aj Endermana, takže okolo môjho domu oxidovať. No takže vyšla mi celá výbava, aj áno. To som rád. Ešte by sa zišiel ironový či enchant. No ešte or. Dobre, takže už máme level 1, ktorý zombík je dole. Ešte tu počujem nejaký skeletónov. Tam je. Rozbehnem sa na ňo a zabijem ho. Do pečí, creeper. To som sa akože dosral, no. Ďalší creeper. A nie, prosím. Proč budeš bedňutý? Nebyl. Než tak pôjdem do screenu a za chvíľu budem natáčať znova, takže ďakujem. Musím pozabíjať tých zombíkov, takže ja ich rýchlo killnem a vlastne to bude asi koniec druhej časti našho LPčka, takže zatiaľ ďakujem. No. Dobre, takže som mŕtvý a toto bude asi koniec, takže ďakujem a skôr natočím nové. Dovi.